Vy vlastně zkoušíte hudbu často spojovat s nějakou etikou, s nějakým poselstvím a to nejenom třeba co se týče životního stylu, ale právě třeba taky politických názorů. A jak se zmínil, tak neberete kapely, které třeba jsou nějak extrémistické, třeba skinheadské kapely, jsem se dočetla, že rozhodně neberete. A dál kapely propojené s některými politickými stranami. Mohl by zmínit nějaké příklady, kdy vlastně máš pocit, že tou hudbou a těmi, těmi událostmi, které děláte, se vám podařilo nějak nějakou věc opravdu posunout nebo otevřít nějak změnit názor některých lidí na něco nebo otevřít jim oči v nějakém smyslu. Jasné, no ja si nedávam úplne, že nemám veľké ilúzie o tom, že hudba dokáže zásadne zmeniť spoločnosť, aj keď napríklad plá, príbeh plastikov smeroval k tomu, že vznikla Charta 77 a to je jedna z, podľa mňa zo svetových unikátnych udalostí a tam bolo vidieť, že naozaj aj nebol dôsledkom hudobnej aktivity môže byť vážny pohyb spoločnosti, takže tým pádom chcem povedať, že verím v to, že sa to môže podariť, nie vždy samozrejme ano my máme nejaké limity zároveň musím povedať čo sa týka umelcov, ale zároveň musím povedať, že v rámci festivalu my nepropagujeme žiadnu ideológiu ani nič také, v sektore neziskoviek máme zastúpených liberálov, konzervatívcov, lavičiarov, pravičiarov, takisto texty, kapiel, stačí si pozrieť zoznam proste umelcov, ktorí na pohode hrajú a tam sú ľudia názorov rôznych a tak to má podľa mňa na festivale byť, lebo to má byť stretnutie nielen ľudí, ale aj názorov. A čo sa týka tých konkrétnych vecí čo považujem ja za niečo, kde sa nám podarilo hudobne nie, trošku posunúť niečo aspoň o kúštik, tak to bol napríklad príklad klubu Mariači, bol to nitrianský klub, na ktorý zautočila parta neonacistov zbili majiteľov, zbili návštevníkov, bolo to natočené na kamere, policia sa prizerala a neskôr z toho vznikla opäť jedna z kaos na Slovensku a my sme urobili akciu, kde každú sobotu iný festival prevzal zaštitu nad tým klubom, volalo sa to Festivalové soboty v Mariači a každý, každú sobotu počas jedného roka sa vlastne stále opakoval ten príbeh, že tu prišlo k takémuto útoku. A vtedy mám pocit, že to viedlo k tomu, že aj to bol jeden z dôvodov, prečo sa tomu napríklad aj silové zložky začali venovať vážnejšie, pretože to nevyprchalo za deň, za dva, za týždeň, za tri týždne. Takže tam to bol jeden napríklad z takých príkladov. My sme sa ako festival zapojili aj napríklad do prípadu Hedvigi Malinovej, ktorá bola tiež napadnutá neonacistami, tiež vnitre do okolností. A 5 rokov po sebe sme na festivale robili debaty, venovali sme jej koncerty v čase, keď to nebolo vôbec populárne na Slovensku.